Je tu ďalší diel série Rondolo Quiz. Mám 5 životov, 2 nápovedy, žiadne platné ovplyvnenie. Koľko gramov je 10 kg? 10 tisíc. Pretože kilogram má 1000 gramov. Madagaskar je blízko Afriky. Ktorá česká značka nevyrába bicykle? Java. V ktorom roku vznikol samostatný štát Česká republika? V 93. Ktorý obrazec zapadá logické rady? Treba to vyrovnať. Špic bude tuto hore. A tento bude na spodu. Ečko. Spevák Ondřej Ládek. Single X. Trvná doba sa naplní. Tu je to zatvorené, takže dvojka. 1, čiže 5. Jedno večko. Ktorá postava zo seriálu Priatelia má talianských predkov? Na ktorú horu vystúpil praotec Čech? Žik. Mykolog sa zaoberá štúdiom húb. Dvojnásobok, čiže polovička, to je 25. Sčítať, to je 19. Vynásobiť dvomi a pridať jedno. Nepasuje to. Štvorku. 16 deleno 8 je 2 krát 2. No tam by to šlo len pasieť na 39. 13 krát 6 by bolo 78 na polovičku. Tieto dve vynásobíte, videli spodnýme. 18 krát 3, ako keby videli dvomi, tak videli by to malo byť. Koľko bodiek tam má byť? Teď 10, 15, 20, takže ten krajiny je 20. Krajiny je 20 vedľa, 6, 10, 15. To šlo opäť dole, takže tu je 6. Takže to nevypadá byť nič s tým spoločné. Keby sme brali ako toto za 7, 14, 20, takže by tam bolo znova 20. A toto, že by 15, 4, 6, 9 nedostane nejako. Vymeniť otázku. N-ko je koľkátka, 14. Tak N je 14, takže mám tam 14. Q-čko bude koľkátka, 15, 16, 17. Q je 17. A V? Takže keď je Q17, R18, C19, T20, U21, V22, V22, 14, 17, 22, M-ko je 13. Q-čko. Je to 17. A x-ko? X-ko bude 23. Tak by to malo byť.
x 23. Ečko je 5. Ja je 10. No čo teraz? Nejako pravidelne to nejde. Súčet, keď dáme 14, 22, to je 36. 36, 53 prvý rad. Druhý rad by bol 23 plus 13 je 36. Kvečko je 17, 36 a 17 je 53. Vyzerá to tak, to je na 53. Ečko je 5, je 10, to je 15. No to chýba strašne veľké číslo. Do 53 to chýba 38 a také číslo. Také číslo nie je. 38. No, neviem. Nápoveda N-ko alebo S-ko. N-ko by bolo 14-ka. A S-ko by bolo 19-ka. Dobre, ale neviem prečo. Babička Božena Nemcová. Zázračný meč Excalibur. To bol aj taký časopis. Alebo ona že aj je. O počítačových hrách. Že by to bol ciferný súčet. 8, 10, 14, 15, 16, 17, 22, áno. 8, 9, 16, 21, 25, 32, 35, 43. Kto šetrí, má za 3. Pumpa srdce. Drobný živočichovia znášajúci sa vo vode, to je plankton. Sex v meste New York. Priepas v Moravskom krase macocha. 60-ka. Tohle je 50, x je 10. Pieseň František. Beauty. Alebo Beauty. Beauty. French Open Antuka. Thank you.